Čaute ľudia, vítam vás u nového videa, takže dneska, máme len 5 srdiečok, jak sa zasmejem, tak sa mi odobere jedno. Dobre? Dajte like a odber pre viac týchto videí. A že a Peťka sa zasmeje, tak až Peťka sa zasmeje, tak končí video. Už mám len 4 srdiečka. Tak tej. Tak si. Tak toto, no tak dve to asi išlo video. Čo robí? Zombík. Kde? To je padlo. Akože toto nebolo zasmiatie. Kde je? To hneď. Kde šlo taká voda? Jeden život. 2. Čas, Peťka sa rozbila. To je malé dieťa, to je fojk. Klieta. Beko. A čo sa to rozbilo? A čo si to zapol? To čo chcel, nejaké take? A čo toto malé dieťa? Za steak. Krása. No to... Ty kokos, riadny drift. Tretí drift. No, asi 360 mala byť. Ale... Tá no, kráva ju nastraší. To čo ukazuje tady tú vec. No tak celý skočí. Piel. To čo No. Už má len jeden život. To čo robí, tietko. Na kamarátovi vodu. Tak to čo chce kúš. Jaj. To kavuje. On ju šmykne. No tak to je to. Tam príde trošku. Neviem, prečo to robia. A toto čo sa... Ja som ho tam nevidel. On bol úplne... To čo zmizol úplne? Zmizol? No... To čo bolo? Rozlomal celú húpačku. To je helikopter. A čo to je? Niečo o repraky? DJ-ovi? Ten čo chce zaspať, nie? No, čakal som to. Ešte dievča k tomu. No ten čo robil. To čo robia? Čo je pod nimi? Peší. A čo je kozacka? Ty skoč do vody. No, robia. Čo mu zabrali niečo? No a to je nahnevaný. To je v Číne si myslím. No a kovuje. Headshot.
Chcel som povedať, že to preskočíme tú reklamu. No čo je? A on spadne. Ja to viem. Alebo niečo rozbije. Ono tam bolo fakt to sklo. Mike. Čo? Bol plešatý. No a teraz William. Dobrá čašnička, ty kokos. Nenadový. No teda motorka padla. Všetko je Moje po rozbité. motorke. No, za 10 000, alebo ne. Nie, 10 000. Ne, bude. Čo? Vojaci? To čo urobil? Vieš, otočku robiť. A toto... Čiže to všetko je zbiť. Divno. Čo zase urobia? On si na to sadol. No tak... Čo si o to? Buchol si hlavu. A tam... Okej, tak to je to. Čo tam, Míšo, tam je meno. No, tak čo On ide? to zapali. Že... No tak sám seba. No a toto čo robí? No to je fakt dobrá kuchálka. A toto si to zasekol. Gače. No to je z toho sa rozbil. Celý obed, alebo večer, alebo raňajky dole. No, všetko jedlo. Čo tam? A to bolo... To čo? No a toto čo robí? No ne. A čo ho zhodil? Lebo on jeho chcel. No smykol sa. To sa každému stalo. No teraz ide zviateľný. On si to dá na nohu. No, Na pes. maličky. kokos. No to spadne, tak spometel. To sa obadil. A teraz vychol z stopu. Vždycky mávajte na motorkách prilbu. No, Kebyže nemá prilbu, tak je na zemi. no. A teraz tu celý dom. Hej, buma. No tak toto je fakt. Toto. To chcel Chcel zjesť. povedať fakt. Zaplavy A v záplam. 16. storočí. No teraz čo robí? No ty čo chcú take robiť? Pes skočí. Nie. Čo ešte? Dúvanie. No. To sa vrátiš. Čo si rozbil? Toto si ho niečo buchlo. Toto sa zloklo. Alebo neviem čo. Neviem. Čo robí? Pozerá na futbal. Zapasá. Toto je niečo robí. To je vlasy. Placky robia. No a im to tady. A Super. teraz čo robia na tej stejke? A niekto padne. No tak to sa rozbil. To je troška to aj logické. Vajco na hlavu, on sa šmykne. Teda aj múku na hlavu. Mačka to skočí na druhú mačku. Prečo to nezastavilo? Toto je kde v kostole. A všetko môžeme... Ešte pán farár. Pán farár takto padne v kostole. No, je veľa ľudí.
Ja už upratujú. Končí toto. Už to končí. A toto sa stali pred aj 100 ľuďmi. No. Dve muchy do 2 pohárov. Čo je Tu za čo žlté? je? Ten jaký je žlút. No má pobaženie. No. To čo kúpil. To tak toto nabila to. Máš len jedno. Čo to mám to? Co to rozbil? A to sadne a pan. Tak Jemu čo? sa tá stolička zlomí. No co? Kde ide? On chcel tú mikinu hodiť. A On je toto? veľký vetrisko, tak mu išla naspäť. A potom čo sa stalo? Ja chcem flexiť. A potom mám to poviem. A to je byť gledať. Do šmíkov.